som bol na vojne, zase rozprávať. A na vojne som bol a poslali nás z vojenského mestského súboru do nejakej kasárne, kde bola armádna súťaž tvorivosti. A tam jeden rotný so svojimi vojakmi predvádzal nejakú scénku a my sme tam sedeli ako porota a končila tá scénka piesňou Má roztomilá báruško vem mne sebou na lúžko. A teda, keď sme pri týchto ukazovaniach, tak on kráčal pred nimi, ten rotný, a obracal sa na nás na porotu a spieval Ja má roztomilá báruško ve mne sebou na lúžko. Tak postúpil. To bolo veľmi militantné. Kebyže náhodou niekto...